sú rybky do našeho jaziera. Ale kľudne to už môžeme volať aj rybník, lebo je dosť veľký. A taká mláka, v ktorej bývajú ryby, sa kľudne môže volať už rybník. No. To bude nejaký tunel, cez ktorý to pôjde. To je parádička. To aby sa tie rybky náhodou neoškreli. No prosím. To je taký tobogán, ako v Podhajskej. To by sme aj deti mohli cez to púšťať dole, že šup, šup, šup. Trošku nie je tá voda ešte čistá, to sa vyčistí. To je parádička. Dostaneme 100 kg malých rybiek. Tam kapríky a ešte amur. Ja vám verím. Pozrite sa. Pukneme sa na tú rybu, ktorá k nám ide. Pozrite sa. To je nádhera. No ukáž sa, rybka. Schovali sa všetci. Aha, tu je. To sú veľké rybky. Váni. To sú žraloky. To je paráda. Ukáž. Aha. Je tam. Aj ty choď. No, šup. Hop. Kde máš domček? Ja sám. Pozri sa, sám to dokáže. Ahoj. Čau. Lup. A je tam.